Hľadáte prácu, ktorá vám umožní skutočne šetriť? Mnohí sa rozhodnú pre sklady alebo hotely, ale náklady na život im zhltnú väčšinu platu. Ako sa porovnáva práca opatrovateľa? Poďme to rozobrať. Ak pracujete v sklade alebo ako upratovačka, váš čistý zárobok by sa pohyboval medzi 1500 a 2000 eur. Koľko však môžete skutočne ušetriť? Absolútne minimum za ubytovanie a energie by bolo 700 eur. Ak nakupujete rozumne, vystačíte si s 300. Náklady na dopravu, voľný čas a ďalšie výdavky by boli minimálne 300 navyše. Ako opatrovateľ máte ubytovanie zadarmo, žiadne nájomné, žiadne účty. Jedlo je tiež zabezpečené, žiadne výdavky na potraviny. Prácou opatrovateľky v spoločnosti Athena si zarobíte od 1700 do 2100 eur. A z toho sa dá ušetriť každý cent. Málo profesí umožňuje takéto úspory. Okrem toho, opatrovateľstvo je stabilné, odmeňujúce a veľmi žiadané. Nezmeškajte príležitosť na lepšiu budúcnosť. Pridajte sa k nám a začnite svoju cestu k finančnej stabilite už dnes.